Y'all go far. Listen to me when I say I'm beautiful on my way. It's got me some mistakes. I'm on the right track. Baby, I was born this way. Don't hide yourself and regret. Just love yourself and say I'm on the right track. Baby, I was born this way. Don't say, ooh, there ain't no wrong way. Baby, I was born this way. Paráda, teraz šoralo si foi, che un gia sami fiscia. Pod dole. Hajzli. I'm just the one to be you. Prečo sa s ním vôbec bavíme? Tak ja pre neho len pracujem. Ja keby ti platil. Chlapci, raz nebudete ruky, nohy boskávať, že ste mali tú česť. Aha. Andrej, koľko máme? 511. No vidíš, 511. Výborné. 511? No, 511. Jebe, No? 511. 511, no. 511! Ale čekni, či nepíše nejaký partner, že chce reklamu do videa, prosím ťa, lebo 511 je 511, ty koko. Podľa mňa si to sám naklikal. Aj, sú tam nejaké komenty? PPC, páni, kus lepšie než prvý diel. Jo, nasmál jsem se hodně, ale vážně šlo o to. Bystré chlapča. Traja pátrači v SVK verzii, aj cieľová skupina je rovnakého veku. Kto sú traja pátrači? 4,35 je najvác. LOL. Daj. Dám. Humor musí byť. Vždy paranormal shity aj tak nikto nepozerá. Trápni kokoti, pálte už do piče, hlavne ten v tej priebanej čapičke. Si mal čapicu minule, či čo? Ty si mal túto čapicu. Nemáš to do piče hneď? Blonďavý zvukár, strašne cute, chce mi ho číslo! Prosím vás, aspoň tomu nedávajte anglické titulky, nech to nejde von. Že máme u nás kopec primitívov, nie je tajomstvom. Všetci ťa poznajú, Andrej. Prestaň ma strapatiť. Nestrapatím ťa, strapňujem ťa, ty. Ja ho zabijem raz. Mama, prečo nie? Som pekná. Môžeme? Akcia. Tlesky mi. Sorry. Pôjdeme ešte raz. Prepáčte, pán Klenovský. Môžeme? A akcia. Dobrý deň, volám sa Adam Klenovský a budem vás... Nie, prepáčte, to my dáme do titulku toto. Vy len povedzte, že toto je ten hotel a že ideme zabrať príčinu, čo, alebo to tam straší. Tak, vy to viete to pekne povedať. A potom do hotela. Akože zachádzate. Fajn. My to švenkneme hore. Môžeme?
Môžeme. Fajn. Vy poviete akcia? Akcia. Stojíme pred budovou hotela Flora a pred úlohou vypatrať príčiny záhadných okolností, na ktoré nás upozornili jeho návštevníci. Môžete aj opisovať, čo sa momentálne deje? Áno. Kvôli divákom. Kráčam chodbou a zaznamenávam, ako my vravíme, počet duchov. Momentálne je 7 negatívnych a 4 sú pozitívni. Pozrite sa, aké sú tie energie nestále. 8, 9, 10. 11 je negatívnych a 5 pozitívnych. Čo to znamená? Tak to znamená, že je to ako keby nadbytok negatívnej energie. Ktorá sa vzala odkiaľ? Tá negatívna? Áno, tá negatívna. Trošku rozvinúť, poprosím. Rozumiem. Negatívna energia sa koncentruje na miestach, kde v minulosti došlo k výjavom, ktoré sú príznačné práve s nadbytkom vlastne tejto energie. Smrť je vlastne odlúčenie energie od hmoty, od tela a vlastne po jej uvoľnení ona ostáva uväznená na mieste toho odlúčenia. Áno. Dobre, toto nám stačí a teraz vás poprosím, čo sa tu vlastne teda stalo? Tak je to dosť pravdepodobné, že v týchto priestoroch v minulosti došlo k násilnej trestnej činnosti, ktorej dôsledkom bola smrť. A ja si dovolím tvrdiť, že podľa správania sa to vyzerá na viac osôb. Ako vidíte, tie energie sa správajú absolútne neustálene a tí duchovia ako keby boli čím ďalej agresívnejší. Čo sa deje? No, dochádza k výkyvom energie. Zajtra okolo obeda, že by sme sa stretli a dokrútili to. Tak povedz, sme tam lokalizovali zdroje a to je len na nich, čo by chcel dať príčinu. Prosím. Prosím. Dobrý deň.